Cviky na chrbticu v ľahu na bruchu. Tento typ cvičenia posilní svaly celého vášho chrbta a pomôže vám uvoľniť krčnú, hrudnú aj bedrovú chrbticu. Ľahnite si na brúško s vystretými nohami. Pokrčte ruky v lakťoch a oprite si o ne bradu. Pomaly otáčajte hlavou zľava doprava, pričom brada zostáva stále opretá o chrbty rúk. Pohyb je harmonický a plynulý. Robte ho v takom rozsahu, ako vám to váš zdravotný stav dovolí. Cvik by nemal bolieť. Zopakujte ho 6 krát. Zostaňte ležať na brúšku. Nohy nechajte vystreté. Hlavu si oprite čelom o podložku a ruky zopnite za hlavou. S nádychom zdvíhajte lakte z podložky. Ťahajte ich smerom hore a s výdychom ich položte na podložku. Hlavu počas cviku nedvíhajte z podložky. Cvik opakujte 6 krát. Výborne si precvičíte najmä medzilopatkové svaly a svaly ramenného pletenca. Aj pri tomto cviku ležte na brúšku a čelo si oprite o podložku. Nohy sú stále vystreté, ruky pripažené vedľa tela. Dlane smerujú nahor. S nádychom cez upaženie vzpašte. Vpredu sa dotknite chrbtami rúk. S výdychom sa vráťte do základnej polohy. Dbajte na to, aby bol pohyb plynulý a vláčny. Cvik zacvičte 6 krát. Zostaňte s vystretými nohami a ruky pokrčte v lakťoch. Bradu oprite o chrbty rúk. Palec jednej nohy položte na pätu druhej nohy. Panvu a nohy vytáčajte striedavo vpravo a vľavo, pritom vydychujte. Hlavu vytáčajte bradou v smere päty. Pri návrate do strednej polohy sa nadýchnite. Cvik zopakujte niekoľkokrát. Nohy vymente a celé cvičenie zopakujte. Ruky nechajte zohnuté, bradu si oprite o chrbty rúk. Nohy v kolenách pokrčte a predkolenia vytáčajte striedavo na jednu a na druhú stranu. Hlavu pritom otáčajte vždy za pätami. Nezabúdajte pravidelne dýchať. Pri vytáčaní vydýchnite a pri vrátení sa do strednej polohy sa nadýchnite. Nádych, výdych. Cvik zacvičte na každú stranu 6 krát. Aj pri poslednom cviku tejto série ležte na bruchu s rukami pokrčenými v lakťoch. O chrbty rúk sa oprite čelom.
Pravé koleno pritiahnite k pravému lakťu a chvíľu zostaňte v tejto polohe. Dýchajte voľne. Pomaly vráťte nohu späť. Cvik zacvičte 5 krát na každú stranu.